Rodinné objatie. Rodinné objatie, ľubím vás. A ja vás. A ty nám nič nepovieš. <laughs> A ja vás dávajte si pozor. Aj, Aj to vlogu sa pozdrav. Čauko. Čauko. Čau. Ježiš, no, je poď, jak, jak ju objímame od malička. Záno. Takto. <laughs> <laughs> Počkaj. A tak si zase zo spodu. Takto už nefunguje teraz. <laughs> A zase ti celá strafa Máme na obed polievočko ešte zo včera, tú tekvícovú Hokkaido. A druhé máme pečenie, na to sa tešíme všetci. Dobrú chuť. Ježiš, ďakujem veľmi pekne. Krásne, že? Úžasné. Milujem tie zemiaky. Zemiaky sú parádne. Mm. Mm, ďakujem. Dobrú chuť, všetkým, ma gobedujete. U nás sa to tu dnes vo veľkom chystá na Halloween. Moje ruky vyzerajú <s underwear> buď oranžovo, alebo čierne dneska, pretože sme sa snažili zafarbiť kvety alebo teda som sa snažila, no ja to poviem vždy tak v množnom čísle, pretože ako vidíte, tak oni boli pôvodne žlté, ale mne sa to nepáčilo a k tomu helovinu a k jesení proste patrí tá oranžová, takže som ich zafarbovala niektoré na oranžovo a ďalšie zase na čierno. Teraz to nevyzerá až tak pekne, ale uvidíte potom, keď to bude už nachystané, uh, tak ako to mám v v mojej predstave, tak to bude super. Tak sa nám tu ozimilo, že hrôza. Normálne som sa musela zababušiť. A dnes tým pádom, že chystáme toho veľa, tak nemám toľko času na vlog. Ale napadlo ma, že vám poviem uh, aspoň jednu, dve také pikošky, uh, alebo pikošky, no čo sa nám uh, udialo za posledný čas, čo som ešte nemala čas riešiť do vlogu. Tak asi ste si všimli, že Stalka teraz nechodí na žiadny krúžok. Je to preto, lebo na začiatku septembra toho bolo strašne veľa pre nás. Riešili sme začiatok školy, uh, ňufo nejaké pracovné svoje veci. Uh, moje prsty si teraz nevšímajte, prosím vás, ja ešte idem malovať, takže som celá začarbošená. Za a uh, riešili sme aj moju mamu, tam sa veľa balilo a tak. Takže by skladalo a jazdili sme hore-dole a tam by um, úplne nebol na to priestor ešte vlastne na ten, na ten krúžok ju voziť a celé to proste ako zosúladiť. Bývame všetci od seba ďaleko, takže to bolo trošku námahavé. Takže sme ju na začiatku sice septembra zobrali na skúšku na... Teraz som tu asi 5 minút premyšľala nad tým, ako sa povie slovo gymnastika. A normálne som nad tým premyšľala, že jak sa to povie, jak sa to povie, čo, po čo som sem došla, čo som, čo som si chcela povedať, čo som si chcela spomenúť. Asi takto nejak sa cítia tí ľudia, ktorí majú tých Alzheimerov a Parkinsonov a toto všetko, že si nevedia proste ani za Boha spomenúť. To je hrozné. Ja si začnem sa fakt viacej zaujímať o tú pamäť, lebo uh, v rodine to máme, toto zabudanie a nechcem nejak akože teda chcem, chcem, žiť mimo to. Tak toto poviem. Takže musím si asi fakt zadovažiť už nejaké vitamíny. Ja to za posledný čas vnímam, že strašne zabudám. Každopádne chcela som povedať, že sme ju zobrali na začiatku septembra na gymnastiku, to sa jej páčilo, lenže tam to bolo akože strašne, strašne drahé. Tam to vychádzalo, že sme mali z fleku zaplatiť 400 eur za jeden pol rok, čo mi prišlo ako pomerne dosť na to, že to bola len 1 hodina týždenne. A proste celkovo, že e, naraz dať takú raketu je podľa mňa dosť veľa. To sme sa so vlastne dozvedeli až tam. E, takže sme potom premyšľali, že čo a napadol nás, že tenis. Rada beha, takže možno by ju to bavilo. A mali sme dohodnutú ešte na začiatku septembra skúšobnú hodinu, lež nakoniec e, z toho zišlo, tak e, sme si dohodli, že, že, si, že, že, že nám sa ozvu, že kedy by mohla byť ďalšia skúšobná o, o hodina. Neozvali sa a došla e, nám žiadosť o zaplatenie nejakého poplatku toho mesačného u nich v tom klube. Nebudem menovať uh, za september. A ja hovorím, že prepačte, ale my sme ešte neboli ani na skúšobnej hodine, my ešte akože sme neprijavili záujem, že chceme k vám chodiť, tak to zrušil ten pán a potom sme si dohodli uh, teda tú skúšobnú hodinu, že ja som tam potom volala, dohodli sme sa, lenže to vtedy stelka ochorela, ak si pamätáte. Takže som to zrušila s tým, že asi to necháme, takže asi nám to není teraz súdené na, na tento rok. A na to v oktobri prišla zase žiadosť o zaplatenie tohoto poplatku mesačného, nemalého. Nie A ja, ja už na to pozriem, že bože, tak toto je akože čo im šíbe, však som im písala, že nech to zrušia. A e, teraz, teraz, uprostred vlastne oktobra, pred pár dňami, prišlo opäť, že žiadosť o úhradu, ale už akože po termíne splátnosti. Ja na to pozerám, že tak toto je vrchol, že my sme sa nikde nevidovali, nikde neregistrovali, my sme proste prejavili len záujem o skúšobnú hodinu, aby zistila, či by ju to bavilo. A tu ma už niekto naháňa, že som niečo nezaplatila, že už je nejaký termín posplatnosti. Tak zase som tam písala už akože značne rozhorčená a že nech nás láskavo akože odevidujú, lebo nebudem tam platiť žiadnych 100 eur. Uh, alebo aby ma tu niekto naháňal že som mu niečo nezaplatila. Takže sa to riešilo, nakoniec sa nám ospravedlnili, že, proste, že nejak to tam stále evidovali, ale dva mesiace ma tu naháňali a už som mala z toho také nervy, lebo uh, kedysi dávno sa mi stala taká vec, že jeden človek mne vtedy blízky mal iného svojho blízkeho človeka a ten za môjim chrbtom spísal jednu poistnú e, zmluvu. Zase mi tu trčí táto anténa, prepačte. A ja som o tom nevedela. A až jedného dňa mi prišiel taký červený papier, že dlhujem neviem koľko na zaplatení poistného. Takže som tam akože to je strašne veľa rokov dozadu, hej. Dneska, keby sa to stalo, tak ešte môžu, môžu, byť radi, že som na nich nepodala žiadne trestné oznámenie za to, že zneužili moje e, akože údaje, že, že, sfalšovali podpis a proste urobili poistný podvod a na moje meno, že som o tom ani nevedela. A vtedy som len proste kričala, lebo som bola ešte veľmi mladá. A odvtedy proste som taká, že keď takéto niečo nastane, tak hneď to riešim a hneď sa akože, uh, som taká nahnevaná, lebo, lebo človek ani nevie ako a dostane sa do nejakej mely. Teraz vlastne to skončí asi tým, že zrejme pôjde zase na tú baletku, ale... Ešte je to také otázne, no. Možno si, m, premyšľam aj, či si nedáme úplnú pauzu, lebo aktuálne mi to celkom vyhovuje. Je to také pokludnejšie a predsa len, keď už je ten krúžok, tak zase musíte pendlovať, lietať hore dole. A dneska už je štvrtok, alebo že je streda, už je, no, je, stred, je pondelok, už zase musíme ísť. Takže je to také, no. Teraz a aktuálne už som domalovala, ale teraz uh, už tie jednotlivé kvety, dávam k sebe a snažím sa vyrobiť veniec. Zatiaľ vyzerá takto. Má tam takéto paprče strašidelné, ale tak ono to je len akože strašidelné. Ja, ja tie symboly skôr považujem v rámci toho Dňa mŕtvych v Mexiku za niečo také akože posvetné, že si to pripomíname tých, ktorí tu už nie sú s nami a tak. A práve preto aj veľa tej oranžovej a myslím si, že to bude pekný venec. Ešte by sa mi som hodila taká nejaká veľká mašla a myslím, že to bude super.